osobný názor je, že sme videli jedno z najlepších stretnutí v druhej lige. Pretože dnes to bolo o futbalovej kvalite a Michalovce ukázali, že tú futbalovú kvalitu majú vysokú. A prvý polčas myslím, že sa hralo kombinačne, mali by dve strany aj super, mal gólové príležitosti. A my sme si vytvorili nejaké gólové príležitosti, ale v prvom rade si myslím, že tam bolo to o tej kombinačnej hre, kedy aj domáci dobre kombinovali, aj my sme celkom slušne kombinovali a si myslím, že takéto zápasy, o tom by mal byť futbal. Hlavne v druhej lige, keď sa chceme posunúť kvalitatívne vyššie. Pretože doteraz tie zápasy, čo sme absolvovali aj na jar, aj vďaka ihriskám, aj vďaka superom, tak jednoducho prvýkrát som bol taký, že som uvažoval o kvalite futbalovej. To znamená o rýchlych kombináciách, o prihrávkach, že tam boli veľa súbojov jeden na jeden, bolo tam veľa šancí na jednej a druhej strane, takže za rovnovážneho stavu to bolo o futbalovej kvalite a si myslím si, že ten priebeh bol taký relatívne zaslúžený. Po vylúčení našich dvoch hráčov, no už to bolo viac menej o tom, ako super nás byli dopierať našu bránu a nám sa Hector ukázal, že má obrovský strelecký potenciál ako strelec a paradoxne nám to vylúčenie tých dvoch hráčov nám osobne pomohlo a je to také naše morálne víťazstvo, ja sa teším z toho, pretože aj doma z Rimavskou sme otočili zápas 90 minút, kedy chlapci išli na dno svojich síl a takisto dneska a hovorím, pre mňa to je také morálne víťazstvo a možno tie emócie sú hneď také, ako keby sme mali postúpiť. Takže toľko asi k zápasu na mojej strane.